Angličtina od nuly. Ahojte, som Petra. V tomto podcaste vám dám tipy, ako sa učiť angličtinu úplne od začiatku. Takisto sa spolu naučíme frázy, ktoré potrebujete vedieť, aby ste sa nestratili. Tak poďme na to. Ahojte, vítajte v novej epizóde podcastu Angličtina od nuly a dnes sa pozrieme na výslovnosť. Dá sa naučiť výslovnosť aj v dospelosti? Je dôležitý prízvuk americký alebo britský pri komunikácii? A aký je vlastne rozdiel medzi výslovnosťou a prízvukom? Ako prvé vysvetlím tieto dve veci, pretože myslím, že veľa ľudí si to trošku mýli, keďže prízvuk znamená akcent a to je britský, americký, austrálsky, indický, akýkoľvek. Ale ten je trošku menej dôležitý, ako je samotná výslovnosť. Čo to znamená? Keď sa učíme jazyk, dbáme v prvom rade na výslovnosť. Lebo výslovnosť nám určuje zrozumiteľnosť. Výslovnosť je to, akým spôsobom sa dané slovo vyslovuje. My môžeme mať trošku prízvuk, každý má, keď sa učí nejaký prízvuk, ten z svojho rodného jazyka, takže trošku počuť, že sme cudzinci, ale to pri komunikácii vôbec nemusí vadiť, ak máme správnu výslovnosť. Ak dávame napríklad správny dôraz na slovo, správnej časti slova. Ak dané hlásky vyslovíme tak, ako sa majú vysloviť, a hlavne je dôležité aj to, ako sa to tomu druhému, s kým sa rozprávame, počúva. Ak je to pre neho príjemné, ak nemusí stále rozmýšľať, čo asi hovoríme, ak nemusí byť pomaly Sherlock Holmes, aby zistil, že čo rozprávame, tak vôbec nevadí nejaký ten prízvuk. Takže je dôležité sa venovať výslovnosti, prízvuku sa môžete potom venovať neskôr, ale pozrieme sa na to bližšie. Veľa ľudí povie, že výslovnosť nie je dôležitá, že to sa budú učiť až neskôr. A myslím, že to súvisí možno aj zo školských čias. Keď si pamätáte, niektoré staršie učiteľky, keď rozprávajú po anglicky, tak mali veľmi, veľmi silný prízvuk, trošku až taký ruský miestami. Súvisí skôr s tým, že predtým neboli také možnosti, ako máme teraz, čo týka cestovania. Nemali sme možnosť sa učiť toľko online, nebol prístup k tým informáciám, takže aj sme sa menej dostávali, alebo tí učitelia sa menej dostávali do kontaktu s tou hovorovou angličtinou. Čiže ten prízvuk sa nalepil potom až neskôr, prípadne sa ťažšie už potom odnaučil. A takisto to súvisí aj s tým, že kedy sa angličtina, ako som hovorila, nebola prístupná, čiže nebolo možné sa ňu ani učiť a učitelia alebo celkovo žiaci sa začínali až neskôr, prípadne až v dospelom veku. A to je hlavný dôvod, prečo dospelí majú trošku problém s výslovnosťou, lebo deti do istého veku nerozmýšľajú vôbec nad nejakou výslovnosťou, ale na nich sa to jednoducho nalepí už samé do istého veku. A čo je inak veľmi zaujímavé, keď mám aj študentov mladších a pýtam sa ich, či majú možnosť doma počúvať nejaké videá, sledovať nejaké len seriály alebo hrať aj počítačové hry. A je tam veľký rozdiel medzi študentami, aj čo sa týka výslovnosti, medzi tými, ktorým rodičia dovolia pozerať nejaké videá, samozrejme s istou tematikou, takže nie úplne všetko, a hrať počítačové hry ako tým, ktorým to nedovolia. Takže oveľa lepšiu majú aj výslovnosť, ale celkovo aj lepšiu gramatiku, lepšiu slovnú zásobu. Sice gramatika, no tam sa dá veľmi veľa zlozvykov naučiť z videí, takže skôr by som povedala, že tú výslovnosť a slovnú zásobu. Jednu vec, čo som spozorovala, to platí pre všetkých, aj pre dospelých, pretože mám aj študentov, na ktorých sa tá výslovnosť veľmi dobre lepí, určite súvisí aj s vekom, ale súvisí to trošku aj s hudobným sluchom. Ak niekto má hudobný sluch, tak trošku lepšie vníma tú výslovnosť, ale samozrejme musí to trénovať. Ale čo teda s vami ostatnými alebo s nami ostatnými, lebo to sa týkalo určite aj mňa, že som sa začala venovať výslovnosti až neskôr, keďže toto je časť, ktorá sa v školách dosť
zanedbávala. Veľa ľudí aj povie, že to nie je dôležité a je samozrejme to aj nepríjemné tá výslovnosť. Učiť sa to, lebo musíme všetko, čo sme boli doteraz naučení, robiť inak. To, čo sa deje v ústach, je úplne iné ako pri rodnom jazyku a čím neskôr s tým začneme, tak tým je to trošku ťažšie, ale dá sa to samozrejme. Veľakrát som prekvapená, keď študenti, ktorí ku mne prídu a chodili predtým k iným lektorom a robia chyby vo výslovnosti, tak sú prekvapení, keď ich ja opravím, lebo že lektori ich predtým vôbec neopravovali, ale ja si myslím, že lektori tam samozrejme aj na to, čiže na to dbám, aby sme trénovali aj výslovnosť na hodinách a myslím si, že nie je to oblasť, ktorá sa dá vynechávať, lebo keď sa rozprávam po anglicky so Slovákom, tak Slovák, keďže má podobné zlozvyky, tak vám rozumieť bude, ale keď sa budete rozprávať s niekým, nejakým Francúzom, so Španielom, u ktorých je tá skladba slov, u ktorých sú tie tóny a zvuky, ktorý jazyk má úplne iné, tak vám rozumieť nebude. Takže nemôžete, keď poviete napríklad language, tak Slovák má asi pravdepodobne bude rozumieť, že čo hovoríte, ale z inej krajiny vám vôbec nemusí rozumieť, lebo oni nečítajú tak, ako píšu. Takže language, a o to ide. Ako sa teda naučiť? Takže dôležité je aj sledovať ten prepis slov, takže sú na to slovníky, online slovníky, kde si môžete pozrieť si špeciálne znaky. Nemyslím si, že je úplne dôležité sa učiť hneď znaky fonetické, ale môžete si to prepísať podľa seba, ako počujete, takže máte slovo language, tak si napíšete, ako to počujete language. Vždy ale na to upozorňujem, až na to, keď sa takto zapisujú, tak aby nezabudli aj na tie znaky, ktoré v slovenčine nemáme, napríklad TH, čiže TH sound, ktoré je jedno z tých náročnejších na vyslovovanie. Pozorňujem na to, aby sa zapísali trošku iným spôsobom, alebo aby si zapamätali, že toto sa nevyslovuje ako D, alebo T, alebo S, ale je to F napríklad. Závisí samozrejme od toho slova, v ktorom sa to nachádza. Keď sa učíte nové slovíčko, teraz nevadí, že či ste začiatočník alebo pokročilí, tak učte sa rovno slovíčko aj s výslovnosťou. Samozrejme na lekciách by ste mali preberať aj tú výslovnosť, aj to opakovať na hlas. Ak sa učíte sami, tak si zase otvorte online slovníky a tam vidíte aj to, ako sa to slovíčko vyslovuje a takisto ho môžete aj počuť. Čo je jedna veľmi dôležitá časť, na ktorú sa myslím, že tiež trošku zabúdam a na ktorú aj plánujem dávať trošku väčší dôraz ako doteraz. A to je práve dôraz v tom slove. A o čom hovorím? My si to slovenčine neuvedomujeme, ale my napríklad dávame dôraz vždy na prvú slabiku v slove. Angličtina alebo iné jazyky to majú variabilné. A toto je jeden z princípov, ktorých sa, keď sa naučíte správne, tak tá výslovnosť bude oveľa lepšie znieť. To je vyznačené v slovníkoch, ale je super si to aj odtrénovať z počutia. Takže keď si pustíte nejaké slovíčko, ktoré ste sa práve teraz naučili, tak všímajte si, že kde je ten dôraz, kde to znie tak najsilnejšie. Napríklad vezmeme si slovo analýza po anglicky. Analysis. Dôraz je na tej druhej slabike. Aj znie to úplne inak, ako by sme analysis povedali. Toto odporúčam si takisto všímať. Výslovnosť, ako to znie, aké hlásky sú vyslovené a kam sa dáva ten dôraz. Nevýhoda je to variabilné a nie sú na to nejaké špecifické pravidlá, preto to treba učiť aj s novým slovíčkom. Takisto, keď sa učíte nové slovíčko, tak nestačí vám ho iba počuť. U detí to stačí, keďže majú oveľa viacej vyvinutú do začiatku tú časť mozgu, ktorá vníma to hovorené slovo, ako to majú dospelí. Keď to aj vidíte ten prepis, ako sa to číta, vidíte, kde je ten dôraz, tak lepšie sa to naučíte. Odporúčam vždy spájať tieto dve časti, aj to vidieť, aj počuť, ako sa to vyslovuje. A samozrejme je veľmi dôležité aj si to nahlas zopakovať, ako sa to hovorí. Tak, toto bola výslovnosť. Dávam potom ešte aj ďalšie konkrétnejšie tipy.
pre začiatočníkov aj pre mierne pokročilých, ako sa venovať tej výslovnosti, ale poďme ešte na chvíľku trošku k prízvuku a kedy je dobré sa učiť ten prízvuk. Časom, keď už viete lepšie vyslovovať a tá komunikácia s tým native speakerom alebo s kýmkoľvek zahraničným je príjemná aj pre tú druhú stranu, keď to znie dobre a keď sa viete správne dorozumieť, tak môžete potom neskôr pomýšľať na to, aby ste sa venovali prízvuku. Môžete si vyberať podľa toho, kde žijete. Ak žijete v zahraničí v Británii, tak logicky budete skôr sa venovať tej britskej angličtine. Toto sa môžu potom pokročilejší učiť. Keď ste v Amerike, americká angličtina, ale samozrejme nemusíte byť ani v zahraničí, aby sa tomu venovali a môže sa vám to jednoducho páčiť. A prečo sa vlastne učiť tú výslovnosť, prečo si zlepšovať aj prízvuk, ak ste v zahraničí? Hlavne vám to pomôže byť vnímaný trošku vážnejšie a určite vám to pomôže aj k lepším pracovným pozíciám v zahraničí. Keď ste cudzinci a žijete dlhodobo v zahraničí, tak asi už nechcete byť úplne vnímaní ako cudzinci, ale chcete trošku začleniť a chcete mať aj rovnaké príležitosti, tak vtedy môže byť prízvuk tiež veľmi dôležitý. Čiže ak dosiahnete už tú dobrú výslovnosť, môžete pomýšľať na zlepšovanie si aj prízvuku. Poviem vám teraz moju skúsenosť s učením sa výslovnosti a prízvuku. Takže tomuto sa ja venujem zo pár rokov, nejaké 2-3 roky a venujem sa tomu s britskou lektorkou, čiže mám klasické lekcie u britskej lektorky, ktorá je špecificky zameraná iba na výslovnosť. Učíme sa nielen vyslovene britskú výslovnosť, ale zameriavame sa na neutralizáciu akcentu a to je dôležité. Beriem to ako u seba, že to je veľmi dôležité, aby som bola lepšie zrozumiteľná pre študentov, aby to bolo aj také príjemnejšie na počúvanie. Čiže pracujeme na tom, aby som mala trošku taký neutrálnejší britský akcent. Je to samozrejme dlhá cesta a nie je to jednoduché naučiť sa to, hlavne teda dospelosti, ale je to celkom zábava. Ale poviem vám teda, že čo ma tak prekvapilo v rámci výslovnosti. Vždy som sa najviac bála práve tých spoluhlások ako th, lebo je to práve spoluhláska, ktorú my nemáme a ktorá sa nám ťažšie vyslovuje, lebo musíme strčiť jazyk medzi zuby a to je pre nás veľmi neprirodzené, keďže takýto zvuk my nemáme. Ale teda prekvapilo ma, že keď som teda začala s tými lekciami, tak mi lektorka povedala, že v tomto práve že vôbec nevidí žiaden problém. Čomu sme sa najviac venovali je práve samohláskam, ktoré som brala ako automaticky, keďže my samohlásky A, E, I, O, U máme. Ale zistila som teda, že v britskej angličtine sa vyslovujú trošku inak a sú v podstate ako keby najdôležitejšia časť toho slova. Majú tie hlásky oveľa otvorenejšie ako my, takže ma naučila, že čaro toho britského alebo neutrálneho prízvuku je práve v dôraze na tie samohlásky. A ako sa to dá učiť? Tak netvrdím, že musíte mať samozrejme hneď lektora, ktorý sa špecifikuje na výslovnosť. Myslím si, že príde neskôr, alebo teda na prízvuk. Ale samozrejme mali by ste to, ak chodíte lektorovi, tak mal by sa lektor s vami tomu venovať a mali by ste aj vy doma čo najviac počúvať. A ešte čomu sa vlastne ja venujem na tých lekciách, čo takisto veľmi pomáha a čo je teda kľúč aj k lepšej výslovnosti sa učiť, ako sa to vyslovuje mechanicky. Čiže čo sa presne deje v tých ústach. Keďže už sme dospelí a nenalepí sa to na nás automaticky iba z posluchu, tak my vieme v podstate prenaučiť tie svaly vo vnútri na to, aby si zvykli na tú inú výslovnosť. Inak sa pokladá jazyk, iné veci sa dejú vo vnútri a tomuto sa napríklad tiež venujeme. Takže ak to myslíte tak s tou výslovnosťou vážne
aj s prízvukom potom neskôr, tak odporúčam sa venovať aj tomuto. Možno budete aj prekvapení, keď vám poviem, že moja britská lektorka neučí iba cudzincov, ale učí práve aj Britov, aby zneli zrozumiteľnejšie, aby mali neutrálnejší prízvuk a sú to najmä buď nejakí majitelia veľkých firiem, ktorí keď rozprávajú zrozumiteľnejšie, neutrálnejšie, tak majú väčšiu šancu začať s niekým spoluprácu, pretože vyzerajú profesionálnejšie. Takisto učí výslovnosť aj hercov, napríklad moderátorov. Poďme si zhrnúť teda niektoré tipy. Začnem začiatočníkmi. Ak sa začnete učiť, každé jedno slovíčko si pozrite si ten prepis, vypočujte si, ako sa vyslovuje a zopakujte si. Otvorte si online slovníky, dávam potom aj linky do popisu, kde si to viete nájsť. Pýtajte sa lektorov na hodinách, ako sa to vyslovuje. Opakujte po nich na hlas. Ďalší tip takisto napríklad aj od mojej britskej lektorky. Všímať si, keď rozprávajú, ako napríklad aj otvárajú ústa. Dokonca aj úsmev majú zahraničný iný. Všímajte si, ako to oni vyslovujú a čo sa im asi tam deje v tých ústach, a keď takto to znie veľmi zvláštne, ale skúste si aj predstaviť, že kam ide ten zvuk. Ide ten zvuk keby smerom von, deje sa to v prednej časti úst, v zadnej časti úst a takto si tiež viete potom tak odkontrolovať, keď si budete všímať iných tých native speakerov, ako oni vyslovujú. Ďalej, aby som teda spomenula ešte raz, sledovať si ten dôraz. Kde je dôraz na slabike? Mierne pokročili, takisto to ale môžu skúsiť aj začiatočníci, si môžu nájsť osobu. Môže to byť herec, herečka, speváci, ktorých hlas je vám samozrejme príjemný a skúste napodobňovať, čo hovoria, opakovať si to a nahrať sa, toto hovorím asi za každým, ale nahrať si to a potom si to porovnať. Môžu to byť krátke vety, krátke slova to aj môžu byť, alebo môžu to byť potom časom aj trošku dlhšie dialógy. Takisto je veľmi dobré čítanie, čítať si nahlas. Ideálne, ak máte aj nejakú audioknihu, že si to môžete aj vypočuť a potom si to prečítate, že aj vidíte ten text. To je tiež veľmi dôležité. Takže takto sa vám do očí dostane aj to slovo, ako vyzerá, aj ako sa vyslovuje a samozrejme vyberte si kratšie úseky a potom to zase zopakujte na hlas a nahrajte sa a porovnajte si to trošku. Je to samozrejme náročné, hlavne teda zo začiatku, ale čím viac si to budete trénovať, tak tým menej vám to potom času zaberie. Takže ono, keď sa naučíte, ako sa tie jednotlivé hlásky alebo aj zhluky slov vyslovujú, tak vám to bude jednoduchšie pri novších slovách. Ak máte možnosť snažiť sa preučiť aj mechanicky, čo sa teda v ústach deje, kam sa dáva jazyk a podobne. Výslovnosti slov sa venujem aj mojom Royal členstve tým spôsobom, že si môžete vypočuť slova, ako sa vyslovujú, opakovať si ich nahlas, či už vo forme nahrávok alebo už priamo s videom. Tak hľadáte spôsob učenia, kde sa naučíte nové slovíčka a takisto aj si budete trénovať výslovnosť, tak toto je veľmi dobrý spôsob pre vás, takže link na Royal členstvo vám dám do popisu. A ešte jeden tip, čo môže pomôcť, čo si môžete trénovať aj vy sami doma, to sú tzv. Minimal pairs. Minimal pairs, slová, ktoré sa odlišujú iba jednou hláskou. Ja vám teraz niektoré prečítam, môžete kľudne zopakovať a všímajte si, že čo sa tam líši. Budú to aj slovíčka, ktoré nepoznáte, ale skúste napínať tie uši a počúvať, že aký tam je rozdiel. Je tam dlhá, krátka hláska, alebo je tam iné písmeno, iná spoluhláska na začiatku alebo na konci. A toto vám potom, tieto slovíčka pridám aj do Royal členstva a môžete si ich potom trénovať opäť. Bit, beat. Bit, beat. Pet, bat. Pet, bat. Cap, cap. Cap, cap.
pen, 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 pen. Sit, seat, sit, seat. Ship, sheep, ship, sheep. Fine, wine, fine, wine. Hit, heat, hit, heat. Back, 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 back. Tall, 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 tall. Full, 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 full. Want, won't, want, won't. Toto boli minimum pairs, ktoré sa používajú na tréning výslovnosti. Sú dobré aj pri posluchu, keďže samozrejme tieto dve veci veľmi spolu súvisia. Nezabudnite veľa počúvať, čítať, hlavne rozprávať. Ďakujem vám za pozornosť. Ak máte nejaké otázky, kľudne mi napíšte a teším sa na vás na budúce.